Čaute, dneska ideme skákať tento skok. Viem, že nie je nejak moc vysoký, ide aj Viktor. A ide prvý skákať. Takže odozdáme Viktorovi kameru. Viktor, natáčaj. A môžeme ísť. Dobre sa skáče a niekedy, keď sa ma podarí, dáte aj dosť vysoko. Teraz dáme Viktorovi, kamerujeme Viktora. Viktor, poď. A ty zatím. Bolo to dobré. Ide Viktor. A dneska by som mal ešte vydať jedno video. Viktor dobre skočil. Si trochu posunul skok. Takže toto bolo naše video. Zatiaľ to akorát odchádza. A to by bolo všetko, takže čus.